Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a opäť to bude z Risk Literio. V tomto videu by sa nám už konečne mohlo podariť mať skore na 1000. Lebo dneska keď som prišiel zo školy, tak som to hral a som mal 2800. Čiže to... mohlo by to padnúť proste. Túto hru vám nejak extra vysvetľovať nebudem, lebo už som z nej natočil za videá, čiže... ak chcete, tak si ich pozrite. Ako môžete vidieť, teraz mi to dalo žltú farbu, čo nie je také zlé, ale červená je moja. OK, ako môžete vidieť, tak zbližili sme sa ku skore 200, ale sme došli. OK, tentokrát sme červení, čiže červená do toho, mohli by sme to dať. Mohli. Vycítil som šancu na to. Tak, ako môžete vidieť, tu sa blížim ku skore 200. Potrebujem zabiť nejakého mega veľkého, že by nám to dalo veľa XPčok a zabili sme síce toho malého, ale dalo nám to aspoň nejaké. OK ľudia, čiže už máme na 230 skore. OK, pozor, dobre. A tento červený? Áno, výborné. On nám trošku seklo iba. OK ľudia, čiže už máme na 300 skore a tohto tu, keby sa mi podarilo ho dať dole, tak by som bol veľmi šťastný. A ľudia, toto som hľadal celý čas. A už máme skore na 700, OK ľudia. Toto sa mi páči, takýto prístup. OK, ľudia, už máme 900 skore. Nie, nechaj ma žiť. Nie! Nechaj ma žiť, prosím, aspoň do 1000. Scheiße! Ľudia, boli sme veľmi blízko. 923 skore. Ale to nevadí, my tú 1000 v tomto videu pokoríme. Musí to padnúť v tomto videu, musí. A opäť sme červení, to je veľmi dobré znamenie. OK, poďme ďalej, poďme zbierať tie body, Nevadí ľudia, a teraz sme žltí. Prosím, chceme na 1000 skore. V tomto videu to už musím to dať, lebo to už je tretí diel a... v tomto videu, keby som to nedal, tak by som bol veľmi smutný, ale potom by som sa musel natočiť 4. video zo Sliteria a tam by som to už na 100%, to by som už gamblil. Musím mať na 1000 skoro, proste musím. Poďme. Musíme mať na 1000, musíme, to je proste moje také predsavzatie, že musí byť 1000. Áno, aspoň ty náš trošku nakrmiš, tak nič. Ale zabili sme ho aspoň. OK, poďme, nesekaj. Ľudia, zatiaľ je to veľmi biedné.
tohto tu, keby sa nám podarilo sunúť, tak to by bolo minimálne 2000 skore. Ale nie. Tak. Čo to, že veď v druhom, alebo v prvom kole. Teraz už neviem, sme mali 923, keby nás ten šmejt sa neobtočil okolo nás, tak by sme to dali určite. A výborne, konečne, ľudia, dobre zatiaľ. Poďme. Ale čo to malo znamenať? OK ľudia, a opäť červená, tak to je veľmi dobré znamenie, to teraz už musíme to dať. Áno, ďakujem ti. Ja to proste cítim dneska v kostiach, že to dám tých 1000 skóre. Musíme to dať. Musíme. Áno, výborne. OK ľudia, blížime sa ku skóre 200. Už máme. Výborne. Chcel by som nájsť nejakého takého veľkého, ktorý by ma nakrmil dosť. A tam, tu je niečo, ale zrejme nás nepustí k tomu. A, upmatli sme si aspoň niečo. OK ľudia, už máme na 400 skore. Toto si ešte môžeme dať, ale to sme mali šťastie. Poďme. Áno! Ľudia, už máme na 600 skore. No to musíme dať. Pozor! Ale čo to má znamenať? No prečistú. OK ľudia, takže skúsime to ešte raz. Modrý hadík, je to na tebe, musíš dať na 1000 skóre. Ak áno, tak ja neviem čo spravím. Na 1000 skóre, áno, však 48. Ľudia, úplne posledný pokus, ak nedám 1000 skóre, tak končím s touto hrou. Čo sa to stalo? OK. Jaká to je farba? Taká slabo červená, alebo ako, neviem. OK, je to na tebe. Ak ti nedám 1000 skôr, ja končím s touto hrou na dobro. Ale nie. Už sme v pasci. OK ľudia, končím s touto hrou. Takže ľudia, ak sa vám toto posledné video z Risk-Literio páčilo, tak dajte like. Z tejto hry už zrejme viac nebudem natáčať. Takže tak. Zrejme už budem natáčať z Agaria, lebo tam som už dlho nebol. Takže ak sa vám to páčilo, dajte like, do komentu napíšte, ak máte nejakú novú hru, ktorú radi hráte, tak mi to napíšte do komentárov, ja si ju veľmi rád zahrám a natočím s ním video. To bolo z tohto videa všetko, takže čaute.